Ahojte priatelia, vítam vás pri sledovaní druhej časti takého pekného zaujímavého projektu, ktorý som si vymyslel. Pre tých, čo ste nevideli prvú časť, tak pracujem na chodníku od brány k nášmu domu. Lepím betónovú dlažbu na betón, ktorý som mal pripravený už od minulého roka. Chcel by som poďakovať aj firme Premax za spoluprácu pri tomto projekte. Takže v predchádzajúcej časti sme si čo to nalepili, urobili sme si nejaké dorezy. V dnešnej časti by som to chcel na komplet dokončiť, čiže dolepiť zvyšnú betónovú dlažbu, dokončiť dorezy, zaškárovať to, aby to už bolo na komplet dokončené. Takže ma čaká veľa roboty, hlásia konečne pekné, stabilné počasie, tak sa na to veľmi teším, lebo tá robota pôjde rýchlejšie, lebo pri tej prvej časti mi každý druhý, tretí deň pršalo, takže nebolo to boh vie čo, lebo to lepidlo potrebovalo trošku aj presknúť, tak keď hlasili dážď, tak som veľmi nepracoval. Ale teraz sa môžem smelo pustiť do práce, takže dnes začnem škárovaním. Mám tu dve vrecká škárovačky. Ak by ste mi písali do komentárov, akú škárovačku používam, tak používam škárovačku od KM Betty s označením ZM907. Takže KM Beta ZM907, 20 kg vrecko ma vychádza na 6 €. Rátam, že miniem možno nejakých 10-15 vreciek, uvidím ako to pôjde. Dnes by som chcel minúť tie dve spomínané vrecká, aby som sa potom vedel zariadiť, že koľko tých vreciek ešte budem potrebovať. Predsa len keď miniem tie dve vrecká, tak budem vedieť, akú plochu som urobil. Tak poďme si namiešať škárovaciu maltu, zoberiem si lievik a ideme sa pustiť do škárovania. Zhruba za hodinku som minul dve vrecká tej murovacej škárovacej malty. Dostal som sa tesne za polovicu tej brány, takže čo som mal, to som minul. Aj tak by som viacej nerobil, čo sa týka tej škárovacej malty, lebo už cítim ruky z toho vytláčania tej škárovačky. Takže idem sa pustiť do ďalšej roboty, idem si urobiť dorezy tam pred dverami a dolepil by som tam tú dlažbu. Zajtra by som si kúpil ďalšie vrecká. Urobím to tak, že vždy, keď prídem domov z práce, začnem najskôr so škárovaním. Teraz musím počkať do večera nejaké 3 hodinky, kým to zatiahne, aby sa dalo pracovať s tými škárami. Takže teraz sa idem pustiť do inej roboty a potom by som sa k tomuto večer vrátil na fajront kvázi. Rátam tak okolo nejakej 8-9, to budem môcť robiť. Takže idem si spraviť dorezy, ktoré by som si nalepil a potom sa k tomuto vrátime.
Dorezy, ktoré sa mi dali urobiť, mám už nalepené. Nalepil som si ešte túto stredovú časť. Zajtra by som si dokončil tieto dorezy a tým pádom by som mal priestor pred týmito dverami dokončený. Už to budem potrebovať iba vyškárovať. Pozeral som tú škárovačku, tak ešte stále sa nedá s tým pracovať. Je za 5 minút pol 8, čiže vrátim sa za nejakú hodinku okolo pol 9. Idem sa trošku zohriať, lebo je celkom už zima, môže byť nejakých 10 stupňov. Tak trošku prestávka a ešte dneska pokračujeme. Už je 9 hodín večer, bol som pozrieť tú škárovačku, ešte to nie je také 100%, aby som mohol s tým pracovať, ale musím sa pustiť do roboty, lebo zajtra ráno idem do práce, nechcem to robiť do polnoci a keby som prišiel zajtra z práce, tak už by sa s tým pracovať nedalo, takže musím to spraviť dneska večer, tak idem sa s tým potrápiť. Na začistenie škár použijem tento nábytkársky vinklík, veľmi dobre sa mi s tým robí. Používam to vždycky pri škárovaní, nepotrebujete žiadne nejaké špeciálne náradie, stačí vám takýto vinklík, tento môže mať šírku nejakých 20 alebo 18 mm. Tak idem si pozačisťovať tie škáry, ale ešte to není celkom také, ako by som si predstavoval, tak idem sa nejako potrápiť a potom pôjdem spať, tak mi držte palce. Vyskúšal som trochu začistiť tie škáry a ešte by to potrebovalo podľa mňa minimálne nejaké 3 hodiny. Keďže včera pršalo, tak tá dlažba je nasiaknutá vodou, čiže neťahá si tú vlhkosť z tej škárovačky, tak si myslím, že teoreticky by to možno vydržalo aj do zajtra po obede, akým prídem z práce. Je to dosť taký risk, lebo prídem z práce a nebude sa dať s tým pracovať, tak je to potom problém. Tak ešte vyskúšam spraviť to, že zakriem to nejakými igelitmi, aby tam zostala tá vlhkosť, aby sa tá vlhkosť neodparovala. Čiže zakriem to igelitom nejakým a tým pádom by to mohlo vydržať do zajtra do poobedia. Tak dúfam, že bude moja teória správna a vydrží tá škárovačka do zajtra po obede a bude sa dať s ňou pracovať. Tak zakriem to a idem spať. Je tu ďalší deň, odkedy som zaškároval tie škáry, tak prešlo 22 hodín. Celý deň som v robote trpol, že čo s tým bude, či sa bude dať s tým ešte pracovať. Tak poďme sa na to pozrieť. Všetko je tu pekne vlhké, hneď vám to ukážem, len to poodokrývam. A idem si pozrieť tie škáry. Tá škárovačka nezatiahla až tak veľmi, takže som veľmi rád. Môžeme sa na to pozrieť. Čiže je to teraz tak akurát, že sa dá s ním pracovať. Toto som si spravil včera, keď som skúšal. A vyzerá, že to pekne sa dá začistiť. Tak budem musieť zmeniť svoj postup. Deň budem končiť tým, že si na konci dňa vždycky vyškárujem, zakriem to a ďalší deň si začistím škáry. Takže začistím si dnes škáry, pustím sa na dorezy, čo som si urobil včera a potom by som si zaškároval ďalšiu dlažbu. Dnes som si bol kúpiť ešte ďalších 6 vriec z tej škárovačky, čo by mi malo stačiť, si myslím, že na pár dní, takže ideme makať. A veľmi sa teším. Celý deň som v práci trpol, či to bude tvrdé, či sa bude dať s tým robiť, ale som veľmi rád, že tá škárovačka tak nezatuhla a v pohode sa dá s ňou ďalej pracovať. Takže poďme makať. Škáry, ktoré som si včera urobil, už mám začistené. Priznám sa, niektoré časti by ešte potrebovali nejaké 2 hodinky na presknutie. Táto časť, čo je pri bráne pod strechou, tak tá bola najviac zatvrdnutá, lebo tam tá dlažba nebola nasiaknutá tou vodou. Tak, ako som spomínal, idem sa pustiť teraz na tie dorezy pred tými dverami, spravím si lepidlo, dolepil by som si to, potom by som ešte možno niečo polepil ďalej až ku vchodovým dverám. A na záver dnešného dňa by som sa pustil do škárovania. Na noc by som to prikryl tou fóliou, čo som to mal aj včera prikryté.
a keď prídem zajtra z práce, začistím škáry a zase dookola to isté, až kým to nebude mať na kompletku hotové, tak poďme pokračovať. Prešli 2 dni a už som si dával trošku aj prestávky, lebo už bolo toho na mňa veľa, prísť z roboty do večera, do 9 robiť, nebolo to veľmi príjemné a telo si povedalo trošku zvolni, rob radšej menej, má byť stabilné počasie, tak si trošku oddychni, tak som aj oddychoval, ale podarilo sa mi obrubníkom dostať až ku vchodovým dverám nášho domu. Čo sa týka škárovania, tak ako môžete vidieť, už tu mám nezačistené škáry a dostal som sa už skoro k dverám na letnej kuchynke, takže dnes by som si chcel začistiť tieto škáry, ktoré som si včera vyškároval a nalepil by som nejakú dlažbu, takže už to nebudem tak veľmi hrotiť a budem zdávať trošku prestávky. K čomu som sa ešte nedostal ani v prvej časti, tak je šírka škáry, ktorú si robím a tá je 10 mm, používam na to takéto drievko, ktoré som už veľakrát stratil a veľakrát som ho hľadal. Dôvody, prečo dávam takúto šírku škáry, sú 2. Jedným z tých dôvodov je, že výrobca tej škárovačky odporúča maximálnu hrúbku alebo maximálnu šírku škáry 12 mm a ešte jedna dôležitá vec, keď si dáte menšiu škáru ako tých 10 mm, tak ten lievik na tom dávkovači sa vám rýchlo zoderie, lebo musíte ísť po hranách tej dlažby, takže určite by jeden lievik vám na toľkoto dlažby nevydržal. Tým, že tá škára je tenká a ako chodíte s tým lievikom, otierate sa o tie hrany tej betónovej dlažby, tak ten lievik sa vám zoderie a potom vám to dobre nedávkuje. Takže určite odporúčam nejakých 10-12 mm škáru. Niekde je väčšia, niekde je menšia, hlavne pri tých oblúkoch, ale tak to zase nie je také veľké množstvo, ako napríklad tu pri týchto častiach, kde mám stabilnú škáru okolo tých 10 mm. Tak idem pokračovať v práci, idem si začistiť tieto škáry, potom si dám zase trošku prestávku, potom si spravím lepidlo a lepil by som už ten priestor pred dverami. Mám tam jeden kanalizačný poklop, ktorý budem musieť nejako poriešiť. Už som si objednal druhý, šedý, tak to by som si spravil asi ako posledné, ale to uvidíte tiež, ako to poriešim. Tak poďme sa pustiť do práce, máme pekné počasie, tak to treba využiť. Tak milí priatelia, máme tu sobotu ráno a od posledného záberu ubehol týždeň. Netočil som to z toho dôvodu, že každý deň bol o tom istom, čiže prišiel som z práce, očistil som si škáry, ktoré som si deň predtým vyškároval, znovu som niečo vyškároval, niečo som nalepil a takto to išlo každý deň dookola. Ale so škárovačkou som sa už dostal tesne pred vchodové dvere.
Už mi tam zostáva taká väčšia plocha vyškárovať. Pripravil som si už aj ten betónový základ od domu do kotóne, ktorý som si očistil, napenetroval. Na suchu tam už mám poukladanú tú dlažbu, ktorá bude tvoriť obrúbnik, aby som sa mal od čoho odpichnúť, keď budem ukladať tú ďalšiu dlažbu. Takže viem, že za nejaké 3-4 dní by som to už mohol mať na komplet dokončené, čo ma veľmi teší. Niekde som už prihrnul ten chodník aj zeminou a vyzerá to naozaj veľmi pekne, veľmi sa mi to páči. Čiže som s tým spokojný. Tak idem sa prezlieť, idem si asi spraviť škárovačku, lebo keďže máme sobotu ráno, tak viem, že tú škárovačku stihnem aj v tento deň spracovať, takže idem si spraviť nejaké 2 vrecká škárovačky, niečo vyškárujem, niečo by som chcel aj nalepiť, kým bude tá škárovačka tuhnúť a verím, že už za chvíľku to máme dokončené. Tak poďme sa pustiť do práce. Tak milí priatelia, pred nami je posledný deň tohto projektu a už si potrebujem zaškárovať iba tento chodník od domu do drevárne. Mám tam ešte možno nejaké 2 hodinky roboty. Samozrejme, keď tá škárovačka presne, potrebujem tú škárovačku ešte očistiť. Tak idem sa pustiť do práce a veľmi sa teším, že už tu budem mať za sebou, lebo bol to nekonečný príbeh. Tak poďme sa pustiť do práce.
Milí priatelia, chodníky na našom dvore už mám na komplet dokončené a veľmi sa teším z tohto výsledku. Aj keď bolo za tým strašne veľa práce, trvalo mi to dokopy asi mesiac s tým, že som robil po polbediach, po večeroch, takže bolo za tým dosť veľa práce, ale výsledok podľa mňa stojí za to, aspoň mne osobne sa to veľmi páči. Mnohí z vás ste mi do komentárov pod prvé video písali, že aký má význam lepiť tú betónovú dlažbu na ten betónový základ, a poviem vám z osobnej skúsenosti, tá dlažba, keď je tam takto nalepená, tak vydrží všetko, veľmi dobre sa udržiava, ale to si ukážeme aj na budúci týždeň, keď príde nám báger bagrovať celý dvor, keď nám príde nejaké 10-tonové auto doviesť štrk a sami budete mať možnosť vidieť, že keď je táto betónová dlažba nalepená na tom betónovom základe, tak vydrží naozaj všetko. Tak, milí priatelia, ďakujem vám za pozretie oboch častí, teda ak ste nevideli prvú časť, tak si určite pozrite, link vám dám do popisu tohto videa. Rovnako vám dám do popisu link na túto betónovú dlažbu Granico, ktorú som použil pri realizácii tohto projektu. Ďakujem aj firme Premax za spoluprácu pri tomto projekte. A ešte na úplný záver, ako som vám spomínal, budem robiť aj parkovacie miesto. Už som asi v polovičke celého projektu, takže to nás bude čakať o týždeň. Tak ja sa na vás teším a ak sa vám video páčilo, budem rád, keď dáte like na toto video. Ak neodobráte náš kanál, kliknite na odber, ktorý je tu. Nejaké ďalšie videá si môžete pozrieť tu, alebo video konkrétne z prvej časti tohto betónového chodníka vám dám sem a vidíme sa o týždeň. Ahojte.